Dobrý deň, ahojte. No, my v tej východnej ku všetkým aktivitám našim pripájame rôzne workshopy, tanca, hudby, spevu, varenia a podobne. No a keďže som tanečník, tak ja by som chcel začať tak netradične, že vás teraz naučím tancovať. Normálne to funguje tak, že sa vždy postavíte a urobíte si tanečný priestor. Teraz to bude taká neúplne normálna škola tanca, čiže jediné, čo potrebujete, sú vaše ruky a nohy. Takže vás poprosím, ja ukážem jeden rytmus a vy ho zopakujete, hej? Takže, raz, 5, 6, 7 a mpa pa pa mpa pa pa jek duj tri štár mpa pa pa mpa pa pa 5 6 7 a mpa pa pa mpa pa. Výborne, to bolo super. A druhá časť tohto čapášu vyzerá takto. Raz a dva a tri. Čiže trikrát vymeníte ruku, vždy je tam potlesk, na konci sú dva potlesky. 5, 6, 7 a. Raz a dva a tri. 5, 6, 7 a. Raz a dva a tri a. Výborne. No a keď to spojíme, tak to vyzerá takto. Mpa, pa, pa, mpa, pa, pa, ra, za, ba, pa, pam, pam. 5, 6, 7 a. Mpa, pa, pa, mpa, pa, pa, raz a dva a tri a. Ek, tuj, tri, štár. Mpa, pa, pa, mpa, pa, pa, mpa, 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 pa. Ďakujem pekne, práve ste spravili konkurs do súboru. A vlastne celá takou hlavnou myšlienkou tej koncepcie Dobrá východná je návrat k tradíciám, aby ste sa práve vrátili sami k jednej tradícii. Môžeme, nech sa páči. Toto je konkrétne záznam z roku 1956 z obce Raslavice, Šariš, na východnom Slovensku. Takže čapáš, tanec sa volá Bašistovska. Vyzerá to srandovne. On taký srandovný nebol, len to je zrýchlené, viete, lebo to je starý film. Dobre. Ďakujem pekne. Pôjdeme ďalej. Takže opustená východná. Sme štyria v tomto občianskom združení a všetci sme autori rôznych programov na folklórnom festivale Východná. A tam sme sa stretávali bežne na rôznych programovkách a vždy sme tam ako prespali, ostali, boli sme tam dlhšie, bolo to prázdne, opustené. A tak sme si povedali, že by sme to mohli nejako oživiť. Od toho oživenia sme sa presunuli rovno k starostovi obce a sme sa s ním dohodli, že napíšeme koncepciu rozvoja tohto areálu. No a tak sme si stanovali také tri základné linie smerovania, ktorými sme sa chceli uberať. Prvá bola tradičná ľudová kultúra, alebo návrat k tradíciám. Druhá, príroda. A keďže jeden z nás štyrok, všetci sme všetci folkloristi, ale jeden z nás je aj horský záchranár, čiže rôzne outdoorové aktivity. A tretia bola meditácia. No, z toho všetko nám vychádzalo to, že ako chceme taký priestor, kde sa budú ľudia cítiť dobre, budú sa vrácať nejakým hodnotám a vlastne vychádzalo nám z toho stále dobro, dobrota, dobré veci a tak, až sme sa dopracovali vlastne k tomu, že sme to nazvali teda Dobrá východná. Toto je logo Dobrej východnej. Okrem samotného názvu je tam aj Kriváň naopak, hej, lebo východná leží pod Kriváňom v podstate. A čo ešte dôležité je to, že je to aj taký náznak, ako keby tlkotu srdca. Čiže zasa nejaké dobro. Keďže hlavným cieľom bolo oživovanie tohto areálu, lebo predtým sa tam konali iba folklórny festival Východná a ešte celoslovenská výstava Kôz a oviec, tak sme si povedali, že ideme oživovať aj takéto sochy, ako vidíte teraz na tejto fotografii. V tom areáli je tých svoch veľmi veľa, stále pribúdajú aj našou činnosťou. No a zozbrali sme staré liptovské povesti a priredili sme ich jednotlivým sochám. Tú guľatú časť, čo vidíte, to sme nazvali teda totém. A tam sme pripevnili peknej grafike starú liptovskú povesť. Toto konkrétne je o dievčatku bylinkárke, ktorá ukradla svojej mamke čerstvo upečený koláč. A tá mamka nevedela, že to bola jej dcera, takže prekliala toho, kto to urobil. A to dievča teda zdrevenelo. No, naše aktivity, napriek tomu, že som povedal, že aké tri linie sme na začiatku mali, ako taká vízia bola, ale pravda je taká, že všetci sme štyria folkloristi. No a tak sme sa ubrali vlastne tým smerom, že folklór ako základ. No a teraz vám predstavím štyri z mnohých aktivít, ktoré tam robíme. Tatry v kroji, v podstate veľmi jednoduchá akcia, nie je náročná na organizáciu, výstup na Kriváň v kroji, alebo aspoň krojovej súčiastke, čiže boli aj takí, čo si priniesli iba stužku a dali si ju do vlasov. Aj bolo to v poriadku, samozrejme. Krpčekovo,
Veľmi úspešné akcie, podarilo sa nám rozbehnúť niekoľko detských táborov. Krpčekovo konkrétne je zameraný na ľudový tanec. A potom máme ešte Tančekovo, ten je zameraný na rôzne fúzie tanečné a moderný tanec a prepájame to s cigánskym tancom a tak ďalej. Tri v jednom, Slovanský festival, Zdravá svet, Živá a Dobrá myseľ. Všetko zamerané na teda slovanské tradície, zvyklosti, meditačné rôzne cvičenia, veľmi zaujímavé a takisto bojové umenia. Dokonca sme mali jedného chlapíka zo Slovenska, ktorý nás učil rukopašný boj, ktorý vlastne ako vznikol tu na Slovensku a traduje sa niekoľko generácií v tom rode toho pána. Baba Fest je zemiakový festival, výstava rôznych odrôd zemiakov a okrem toho nám tam chodia babky z Liptova, skvelé ženy, variť rôzne jedlá so zemiakov a mali sme aj cigáňov, tí nám urobili goju a rantáž sa to volá. Mnohí to nechceli jesť, lebo mali predsudky, ale bolo to naozaj veľmi skvelé. No, okrem týchto pozitívnych, okrem vízie a pozitívnych rôznych krokov, tak prišli aj rôzne problémy. Nazval som to beh bez nôh, mohlo by to byť aj že beh bez strate. A naše nohy a naša trať je vlastne ten areál. A na začiatku, keď sme začali spolupracovať s obsou, s ktorou máme inak akože veľmi dobré vzťahy, tak bolo dohodnuté, že sa dopracujeme k nejakej zmluve, aby sme ten areál mali k dispozícii na povedzme 20 rokov a mohli ho teda naozaj reálne oživovať. Ale už bola dohodnutá aj nájomná, ako výška toho nájmu, bolo dohodnuté, že je to odpísateľná položka, čiže ak by sme my investovali do nejakej nehnuteľnosti, ktorá tam teda reálne ostáva, tak by sme si to mohli odrátať, ale potom sa to z rôznych dôvodov zastavilo, no a my nevieme nikde inde preniesť tieto naše aktivity, to je úplne najideálnejší areál na Slovensku, takže je to aby vnímame to ako vážnejší problém. Potom druhý problém, všetko veľa škodí tomu. To je ten problém, že sme folkloristi. Všetci a štyria, hej? A to znamená, že stále len folklór, 18 akcií cez leto v podstate a plus ešte aj jar, jeseň. No a stále je to taká, aj keď je na Slovensku okolo 260 folklórnych súborov a skupín, je to stále cieľová skupina tá istá, hej? Aspoň v našej situácii, keďže veľmi peniažky na reklamu, na marketing nemáme a oslovujeme tú istú skupinu, tak je toho veľmi veľa. To sme si uvedomili a už to ideme riešiť. Problém ľudia. A tá obec vlastne je taká menšia komunita a všetci o všetkom vedia. Sú tam ľudia, ktorí sú veľmi pasívni. Povedal som, že máme teda naštandardné vzťahy s obcov, s väčšinou, ale sú tam ľudia veľmi pasívni, ktorým nejako vadia naše aktivity. Čiže, a to sme ešte zvládali celkom v pohode, ale v poslednom čase, keďže teraz idú tie voľby 15. novembra, tak viacerí začali chodiť na obecné zastupiteľstvo a nie sú príjemné tie rozhovory. Čiže to je vlastne náš problém s ľuďmi. No. V roku 2015 spájame, tak to je to, čo som povedal, že potrebujeme vyriešiť ten problém, že máme veľa folklórnych aktivít. Čiže v roku 2015 budú tri veľké festivaly. Jeden bude Medzinárodný tanečný dom. Okrem toho, že tam sa budú učiť rôzne workshopy z Maďarska, Rumunska tance, z Čiech, z Poľska a tak ďalej, tak tam budú aj samozrejme iné interaktívne tie kurzy. A potom bude veľký slovanský festival. A na záver vlastne spojíme všetky zvyšné aktivity, to znamená Tatry v kroji, Baba Fest, Hraje noha, to je celoslovenský folklórny futbalový turnaj a všeličo možné iné, čo ešte pripravujeme. No a okrem toho samozrejme tie detské tábory, lebo tie mali úspech a v tom chceme pokračovať. No a to sme si tak ako teraz nedávno povedali s chalanmi, že napriek tomu, že vznikajú tieto rôzne problémy, lebo teraz som hovoril o troch problémoch, napriek tomu, problém je len zamaskovaná šanca. Vnímame všetky tie problémy ako keby trenážer zadarmo, hej? A snažíme sa dopracovať k tomu nejakému riešeniu. No a celkom sa nám to aj darí. No a keďže máme ešte čas a začal som tento workshop, teda tú prednášku tak netradične, tak by som chcel ešte na záver. Ja som vravel, že mám rád cigánov, teda tak ma uviedli. Je to pravda, chodím veľa medzi cigánov a chodím na Slovensku do rôznych osad, ale chodím aj do Rumunska a oni tam majú jednu úžasnú vec, v rukách sa to robí, čiže nepotrebujete zasa nohy, môžeme znova sedieť a vás to naučím teda nakoniec. Takže dajte takto pravú ruku hore, ľavú z dola a dvakrát si po nej udrite. Raz, dva, sedem a raz, dva. Tú pravú ruku musíte držať. Sedem a raz, dva, sedem a... Dobre, toto máme, prichádza ťažšia časť. Raz, sedem a raz, sedem a raz. Teraz, keď to spojíme, tak to vyzerá takto. Raz, dva, tri,
5, 6, 7 a. Raz, 2, 3. 5, 6, 7 a. Raz, 2, 3. Nevadí to aj tak, keď to je to v poriadku. Teraz zopakujte po mne rytmus. Raz, 2, 3, raz, 2, 3, raz. Dobre, fungujete, to je dobre. Ešte raz, 7 a. Raz, 2, 3, raz, 2, 3, raz. Výborne. A to je vlastne celý ten motív, ktorý vás chcem naučiť. Vyzerá to takto, že dvakrát máte tú prvú časť. Raz, 2, 3, raz, 2, 3. A na konci je to raz, hej? Takže toľko na záver. 5, 6, 7 a. Raz, 2, 3, raz, 2, 3, raz. A ešte raz, 5, 6, 7 a. Raz, 2, 3, raz, 2, 3, raz. Veľmi pekne vám ďakujem. Dúfam, že vám ľudový tanec chutí. Ďakujem.